Jestem sobie w kukurydzy, nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie słyszy. Siemianie. jesteśmy obok parku Glinka, basen, widzę, co się tu dzieje. Pogoda już no, może nie sprzyja na, na basen. Dzisiaj tak trochę pochmurno, dzisiaj pod chmurką. A więc co, jedziemy troszkę dalej? Jedziemy na Słowację. Pokażę Wam. To jest raptem jakieś 5 minut, będziemy na Słowacji. Zobaczycie, co tam po drugiej stronie u sąsiadów Słowaków. Także dzisiejszy vlog Słowioki

I've Mainly to Slovakia. Did you go yes, to Poland? We went to, Slovakia. We, we went to Katowice. Oh, I see. Like... My będziemy przystawać na... Tak, tak, tak. Będziemy przystawać, super Tak, tam będzie tak Godzina będzie postój. Godzina, ja? A, pół, pół, godziny Pół godziny, super To była, to była mała dziedzina kiedyś? Że... Taka, taka, dość no, większa, mała taka Dość większa, taka mała z tej dziedzina. strony jak na tak tam była z tej A tam, tam, z tamtej strony tam to było Tam z tej strony Też. Była jedna i cztery jeszcze tam w tym kierunku militarne. I cztery jeszcze małe wioski tam przy sobie. Pięć wiosków ozalanych. V minulosti sa tu táto orálska priehrada, po ktorej ste sa práve plavili, nenachádzala vždy, ale boli tu dve veľké rieky, a to Biela a Čierna Orava. Ale keďže sme na Orave, kde veľa prší, obyvatelia okolitých dedín boli častokrát zatápaní a preto sa rozhodli, že si vybudujú orálskú priehradu. Výstavbou tejto priehrady sa začalo v roku 1941. Stávala sa dlhých 12 rokov a dokončenia bola v roku 1953. Priehrada sa napúšťa, napúšťala celý jeden rok a bolo zatopených až 5 dedín. Boli to dediny Ústie, Naukovo, Oravské hámre, Osada a najznámejšia spomedzi nich bola Slanica. Po napustení priehrady ostal tento ostrov bez majiteľa, preto chátral a kostol bol vykradnutý. Oravská galeria v Dolnom Kubine sa preto rozhodla na ostrove zriadiť danú expozíciu. Dnes na ostrove môžete vidieť kostol, ktorý je zasvetený po výšení Svetého kríža. Nemal však vždy podobu takú, ako vidíte dnes, ale v minulosti to bola len malá kaponka, to by ho prestávali povárci, ktorí pracovali v Amerike. Keď pôjdete do kostola, ne nájdete tam však oltár a lavice ako obvykle, ale keďže bol tento kostol vykradaný, Uh, aj, to je, to režim, to režim, you Aha, tu v kostolí môžete moment. Taktiež je v tomto kostole výborná akustika, čo sa v lete využíva pri koncertoch vážnej hudby a raz v roku sa v tomto kostole koná aj svet a Potom pri prechádzke ostrovom si zadúza kostolom, z jednej aj z druhej strany môžete šimnúť veľké kamene, ktoré sa nazývajú Lapidária tieto kamene si v minulosti vypracovali mnohých svetí a chodili sa k nim modliť, aby ich ochraňovali pred prírodnými katastrofami. Malá budova pred kostolom sa nazýva Hrobka rodiny Klinovských. Bola to významná rodina, ktorá žila v zatopenej obci Slanica. Dnes sa v tejto hrobke môžete dočítať niečo o histórii zatopených dedín. Vedľa hrobky si môžete všimnúť sochu Antona Bernoláka. Bol to prvý kodifikátor spisovnej slovenčiny a narodil sa práve v zatopenej obci Slanica. Zaujímavosťou na tejto soche je to, že socha je zámerne nainštalovaná tak, aby sa Anton Bernolák stále pozeral na svoju rodnú dedinu. Čiže Slanica sa nachádzala na druhej strane tohto ostrova. A poslednou zaujímavosťou na ostrove sú malé biele kaponky pozdĺž, ktoré tvoria kalváriu. Nemáme ich tu však 14, ako býva zvykom, ale ostalo nám ich tu už iba 11, pretože zvyšne sú zatopené pod vodou. Na záver vám môžem povedať nejaké zaujímavosti o Oralskej priehrade. Takže Oralská priehrada je v súčasnosti najväčšia priehrada na Slovensku. Jej rozloha je až 36 km2. Priemerná hĺbka Oralskej priehrady je 15 m a najdlhšia hĺbka je až 38 m a je to pri priehradnom múre. Tak to je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, prajem vám príjemnú prehliadku. Ak vás bude niečo viac zaujímať, môžete sa ma kľudne opýtať. Ďakujem. Ďakujem. Oh, yeah. Tutaj mam nagrobek z 1807 roku. No i ta część orawy na pewno nigdy nie była polska. To jest slovenscino, slovenscino. To za to, nic nie znasz robić niż to Na wyspie urodził się także twórca słowackiego alfabetu. Tu jest pochowany tam z jego, z jego grup, a mieszkał tam w Słowacji.